Popračania sa cez víkend dočkali prvej snehovej nádielky a to bol signál pre správu mestských komunikácií, aby do ulíc vyslala svoju techniku. Snežiť začalo podstatne neskôr, ako sme boli pod Tatrami zvyknutí a aj preto boli cestári na začiatok zimy pripravení. Správa mestských komunikácií odštartovala zimnú údržbu už začiatkom novembra v nepretržitých smenách, a to prípravou vozidiel, mechanizmov a posypových materiálov. Prvý výjazd sa uskutočnil minulý týždeň v piatok, keďže cez víkend začalo v Poprade poprvýkrát snežiť. Najvýraznejší spád snehu bol v nedeľu. Dnešným dňom ešte to dočisťujeme, uličky, chodníky, kde sme sa nedostali vo večerných alebo v nočných hodinách, kde boli auta podstavované. Neprejazné uličky. Hneď na úvod bolo vysypaných vyše 70 tón posypového materiálu, soli, drvy i piesku. Posypové materiály doplňujeme priebežne. Kamenej drvy 4,8, 2,5 a 0,4, tak ako tu vidíte, máme dostatok. Posypovú soľ navážame priebežne kvôli skladovým priestorom a taktiež nevieme, koľko jej budeme potrebovať, takže toto riešime operatívne. V pondelok boli poprvýkrát vyslané posily na ručné dočisťovanie chodníkov aj k bytovým domom. Na ručné dočisťovanie máme zazmluvnených partnerov a taktiež nám vypomáhajú malé obecné služby a taktiež máme svojich zamestnancov. V posledných rokoch sa začala prvá snehová pokrývka objavovať na prelome novembra a decembra, ale na základe meteorologických štatistík je to v našej oblasti pomerne neskoro. V tomto roku tá situácia špecifická aj v tom, že už aj počas poslednej zimy, to znamená na jar, bola posledná snehová pokrývka v tej minuloročnej zime veľmi skoro zaznamenaná. Bolo to ešte v marci, takže v Poprade čakali na takúto nádielku snehu, ako majú teraz, od 23. marca. Výraznejšia snehová pokrývka chýba v týchto dňoch aj vo vyšších polohách. Zima u nás z hľadiska meteorológie ale začína 1. decembra. Je ťažké predpokladať, aká bude, no súčasnosť čosi naznačuje. Ide o výraznú teplotnú nestabilitu, čo ovplyvňuje aj sneženie. To ochladenie, ktoré sme tu zaznamenali teraz na konci novembra, vydrží ešte v prvých decembrových dňoch, ale už počas 1. decembrového víkendu by sa malo otepliť. Oteplenie bude podľa meteorológov citeľné a prvý sneh by sa mal v týždni roztopiť. Bude preto chýbať pravdepodobne aj na Mikuláša.